No, takže zdravím vás pri ďalšom videu. A chcel by som vám predstaviť, som dostal nové auto, ktoré si firma požičala na vyskúšanie. Je to Ford F-Max 500. Dostal som to auto, aby som ho otestoval. Takže chcel by som vám ho ukázať v rámci mojich možností, schopností, čo budem vedieť aj povysvetľovať. Tak poďme sa pozrieť dnu. Na dverách otváranie, odomkýňanie zámku, zamkýňanie zámku. To je taký držák na fľašu. No a čo sa mi tu ľúbi, to je táto vec, že je to vlastne taká guma, také tesnenie, že nezateká ti na schody, môžeš si tu nechať topánky a ešte sú tu takéto koberčeky, sú špinavé, lebo nemám ani pištol a nemám ani kefu, že by som to bol opral, takže není to ani fúkaca pištol, že by som vyfúkal, takže mám tu trošku prachu, no snad mi to prepáčite. No ovládanie výšky vlastne ťahača. Teraz to nefunguje, lebo není kľúčik zapalovaný sedadlo. Nastavenie jak má byť sklopené sedadlo, ventilácia, kúrenie. To sa dá vyťahnuť, sedadlo, s týmto sa reguluje vlastne dopredu, dozadu. Potom vypustiť vzduch, s týmto sa reguluje výška sa reguluje s tým, no klesni. Toto je mäkkosť pruženia. No, potom tu máme
pustenie vzduchu do operadla, do bočných týchto vankúšikov. Všetko sa dá nastaviť vlastne. Vzduch do sedadla si to vieš nastaviť. No, tak poďme dnu. No takže tuto máme gombík, pedál, čo to je? To je, stlačím ho a na reguláciu volantu. Takže ten volant dá sa s ním hýbať. Asi ho nastavím, jak ho potrebujem. No musíme dať kľúčik do zapalovania. Vlastne dám kľúčik. Takže na dverách máme ovládače. Pravé okno stiahnem. A je to nové auto, je v tom 6700 km, aj nejaké drobné. A už to rapluje ten gombík, to tlačidlo, už to nefunguje, podľa mňa, jak má. No, zrkadlá, ľavé a pravé zrkadlo, to je vlastne joystick, nastavenie elektronické. Nastavenie zrkadiel horných, tých veľkých, spodné sa nastavujú ručne. No, tlačidlo, ovládanie svetiel. Teraz je to 0, parkovačky, stretávacie, automat. Tuto je nastavenie výšky svetiel. Zatlačí cuplík a sa točí tým kolečkom. To je zadné hmlovky, predné hmlovky. To je ubranie vlastne svetla ovládacieho panela. S tým to pridáme. To je otáčkomer. Toto sú kilometre. No, menu. Ale klesá mi baterka, takže budem musieť preštartovať. Takže ukazovanie teploty, stav paliva, hladina Adeblu a olej. Tlak oleja. Po rusky, francúzsky, nejaké arabské jazyky sú tam, anglický, turecký a po rusky. Takže je to kamión vyrobený v Turecku, neviem prečo tam nedali iné jazyky, možno sa to dá ako opciu pýtať, alebo neviem. Je to také divné. Na volante. Tlačidlo. Tempomat. Tým sa nastavuje tempomat. Uberá. Pridanie, uberanie rýchlosti. Toto je limit. Rýchlostný si vieš nastaviť. A toto je vymazanie vlastne. Rádio, ovládanie rádia, hlasitosti, stíšovať, pridávať zvuk, stíšiť úplne. Toto je trubka, ovládanie menu, doľava, doprava, hore, dole s týmto tlačidlom a OK. Telefón. Ovládanie telefónu vlastne. Telefón sa dá pripojiť cez rádio. Rádio je nabité, je tam aj navigácia, je tam. Telefón sa dá pripnúť. Sú tu nejaké že aplikácie.
Je to dotykový displej. Je to dotykový displej, ale tieto aplikácie, no neviem, či treba Wi-Fi na to, alebo niečo. Takisto nastavenia sú tu, to do toho nepôjdeme, jak bežné rádio, bežné multimediálne tieto. Ručná brzda sa mi zdá nejaká taká malá, taká také na kamión. Podľa mňa je to slabé, také tá páčka. No, sú výstražné svetlá. Toto je vlastne ABS-ko. Regulácia výšky ťahaču, teda zadnej nápravy, zdvihnúť, spustiť. Toto je nezávislé kúrenie, zdvíhanie náprav na návese. Toto je klíma automatická. Tu si vieš nastaviť na okná tieto fukáre, aby fúkali na nohy. Tu je automat, maximálne fúkanie na skla, to je vyhrievanie zrkadiel. Tu je 12V zástrčka, zapalovač, 24V zástrčka. Tuto dostalo miesto jedno USB, šteker. No, ešte čo som zabudol. No, toto je stierač. To je polohovateľné stieranie, však jak na bežnom aute. Tu je s týmto tlačidlom sa vlastne ostrekovanie okien a hore je smerovka doľava, dole smerovka doprava. Takže druhá páčka, to je vlastne aj rýchlosti, tu sa dávajú, neviem, jak by som vám to dal, aby ste to videli, tak to asi. Hore keď dáte je dopredu, ako D, drive, ale máme dať neutrál, vyhodilo, a dole je spiatočka. No, a samozrejme, s týmto sa dá prehadzovať manuál, automatika s tým tlačidlom, a toto je retardér alebo intardér 1, 2. To je dodržanie vzdialenosti, vypnúť. Sledovač pruhu, vypnúť. Výška ťahača. Rozjazd do kopca. Spodok je rozkývanie auta, keď je nepevne na lade, alebo na snehu, alebo niekde, kde sa neviete pohnúť. To je vypnutie bočného, to ani neviem, čo to je. To je uzavierka diferenciálu. A tieto tlačidlá ani neviem, čo sú. Že auto. No, miesto tu dostalo, ako vidíte, tu mám gel na čistenie rúk. Na jeden pohár je tu miesto. Potom sú tu také priečinky, ja tu mám teraz cukríky dva. Potom sú tu ďalšie dva držiaky na poháre. Ja tu mám takúto voňavku, jednu aj druhú. Tú druhú som mal tam hore, lenže chcel som to ukázať. Tu sú ďalšie dva fukáre. Tu sú dvere spolujazdcové. Tam je zámok, odomkínanie, okno. No a ešte keď už sme
túto na palubovke, tak tu dostalo miesto. Takýto malý šuflík je tu, neviem síce na čo, na takéto drobnosti, dubosti, na razítko, na nejaké tieto pera alebo niečo, karty tu mám, bločky, stankovanie a také veci. To je tu ďalší šuflík, ten je o niečo väčší, tam sa mi aj dokonca aj CMR-ka vleze. Tu mám maďarské mýto ešte nepoužité. Takže, ale čo mi chýba tu je nejaký držiak na fľašu, lebo ani tu není vedľa sedadla, je len tých dverách, no a je tu dosť málo. Jedna skrinka, tu mám lekárničku, doklady od auta, zmluvu a takéto veci, papiere, ďalšiu moju lekárničku, navigáciu tu mám, manuál od auta v angličtine. Je tu ďalšia skrinka, tu mám kvázi akože také kávu a jedlá nejaké také suché. Tu mám hrnec, čím si kávu, papier, toaletný. Potom tu mám ďalšie, tu mám zase oblečenia, nejaké trička, uterák, trička, nohavice a tepláky, batok tu mám malý. Dobre, tu je ďalší taký šuflík, tuto nemám nič zatiaľ, odkladací priestor. Na druhej strane to isté, tu mám mokré kapesníky, tu mám takéto airfreshery, spodná posteľ, dosť pohodlná. Tu mám ešte laptop, tu mám tiež nejaké kuchynské veci, to som ešte nestihol vybaviť. Tu je ďalšie miesto, tu mám tácku, reproduktor, ovládanie svetiel. Toto je hlasitosť rádia, stíšenie, zvyšovanie zvuku. Toto je stojaca klíma, toto je strešné okno, otváranie. Takže tak, na druhej strane máme to isté. Tu mám nejaké sáčky, nejaké tieto ďalšie kapesníky mokré. Ešte strešné okno, čo sa týka strešného okna, je elektronické, a aj na toto som zabudol ešte vlastne. Tuto nemám, len tachograf je tu. A toto je GPS-ko, také, že vlastne z firmy vedia, že kde sa nachádza auto. Tu je takéto tlačidlo, že nočné osvetlenie, pekne do modra svietí. Ináč, dobre to silno svietí, keď je tma. Potom je tu takéto osvetlenie, ledkové samozrejme všetko. Toto je vypnutie svetiel, keď sa otvárajú dvere. A toto je strešné okno. Som to zatlačil, teraz pekne sa to takto otvorí. Zatlačíme, sa to zatvorí. No, potom je tu takáto vec. Je tu roletka. No, neviem, to teraz je ono to tam ostane, no. Je tu roletka a ešte je tu takáto vec, že proti komárom, taká sieťka. Takže aj to sa dá. No a ešte sú tu ďalšie odkladacie pre takéto šuflíky. Ešte čo som zabudol, na dverách, aj na dverách spolujazdca je bočná roletka proti slnku. No len, no je to trochu nedomyslené, lebo preto to. Tu je medzera a akurát, jak na just býva, tam nesvieti slnko. To isté je na druhej strane. Keď si tuto sadnete a stiahnete, akurát tuto svieti slnko.
A ještě je tu další věc. Protislunečná roleta. A těž nedomyslené, nebo tu je asi 5 cm medzera, čo není moc dobré, lebo většinou takto svieti slunko. Včera som to tiež mal, predčerom to isté, takže bola čo tam budem musieť nalepiť. Takže vyťahneme hore. Toto sa mi ľúbi, len škoda, že to je nedomyslené, že by to mohlo nejak byť, že pokonec, ale asi sa to nedalo technicky vyriešiť. Potom ešte, čo sa mi ďalšia vec nejak neľúbi, je tieto závesy, že sú takto riešené, že bočný tento a idú dosť ťažko, túto hlavne. A už chýbajú tieto, už sú potrhávané niektoré a je to nové auto, takže neviem. Akože je to pekné všetko, len už to je špinavé, aj som to také dostal. Takže neviem, no. Je to pekné všetko, len koľko to vydrží. To auto nemá 7000 km najazdené ešte a druhé závesy to isté. To isté. Už tam chýbajú tieto, nejak aj tuto. Vidíte. A tuto dali jeden záves, sem dali do nadpostel. Je to po celej šírke. Ako je to dobré, ale tiež už tu chýba. Tu chýba úchyt. Tu ich vlastne mám dole. Som ich teraz našiel, jak som robil poriadok. Takže o tom toľko. No a ďalšia vec, čo sa mi tu možno aj páči, možno aj nie. Ale to je taký ten môj názor na to. Tieto odkladacie skrinky. Tri sú takýmto spôsobom sa to otvára. Tu mám tiež bundu, čapicu a takéto veci nepotrebné. Maximálne do 4 kg sa tu môže uložiť. Takže tuto mám tiež také v taškách, čo som ešte nevyložil, takže mám to tu zatiaľ. Tu mám ešte kuchyňu v týchto, panvicu a také veci, čo tak, no. A ešte neobvyklé tu je táto horná postel, že ona býva väčšine kamiónoch, býva šikmo. Takže tu je takéto tlačidlo, a pekne ho vyklopím dole. A je tu takýto tento úchyt a vidíte už tie aké pochytané špinavé. Neviem, kto s tým jazdil, ale nevýhoda je to, že to môže byť takto len tá posteľ, alebo vyklopená úplne hore. Keby bola takto, jak býva v kamiónoch, tak si tam viem dať veci ďalšie. Takže bohužiaľ, nedá sa to tam dať takto len dať. Ale táto sieť je tu dobrá, no. Takže toľko, no, lebo keď ju zase sklopím a že si sem dám veci, ono mi to nevypadne, lebo to je táto sieť. Zase tu neviem sadnúť. Takže toľko. Je to dobre myslené, len nejak nedoriešené. Ešte čo sa mi ľúbi, tuto dostalo miesto 12V zástrčka. Toto je fukár z nezávislého kúrenia, druhý fukár z nezávislého kúrenia a chladnička. Chladnička je tuším 35 alebo 38 litrová. Toto, že táto postel sa dá vyklopiť a tu sa dá dostať z vrchu do tých bočných kastlíkov. A keď aj chladnička sa vyťahne, tak je tu ten priestor a pekne je to v rovine a dá sa to
pekne aj upratovať. Tuto mám také veci, aj tašky prázdne som sem dal, spacák tam mám, nepotrebné veci, čo som si zobral pre prípad. Takže je to tu pekne, sa tu dá dostať. Ešte tu je ďalšia vec, s týmto sa dá, no čo to nejde teraz, sklopiť operadlo sedadla. A sa mi to tu vyvléklo. A ešte ďalšia vec je tu. Tu je taký tovačok na doklady alebo na niečo sa to dá. Na druhej strane tiež. A ešte jedna skrytá vec, čo veľmi oceňujem. Škoda, že to je na tejto strane. Polohovateľná posteľ. A tu sa dá relaxovať. Dobre. Až takto sa to dá zdvihnúť. No. Tu sú moji gunžáci. Rúško. Tigríček. Spokojnosť, jaká? No je to nové auto, ale neviem, mám z toho zmiešané pocity. Obývateľnosť dobrá, kabína vysoká, ale niektoré veci sú nedomyslené, nedoriešené, nedotiahnuté do konca, by som povedal. To je môj názor o tom. Aj tieto závesy sú také, že vlastne keď ich zatiahnem, tak len dotiahnu od kraja do stredu. Že je to také aj na výšku, je to len. Ale šetrili materiálom. Ďalšia vec. Toto netuším, na čo to je. Toto. Ten odkladací priestor. Netuším, na čo je. Ani toto netuším, na čo je. Ale že všetko nemôžem vedieť ani ja. Tu mám bandasky s vodou a... A to, čo by mali dať, nejakú tú pištoľ na vyfúkanie prachu. Toto není prípojka, tam je len, není pištoľ, mám tu trošku smeti. Som to, no neišlo to, no. Takže zmiešané pocity z toho mám, no. Ako je to nové auto, ale už koľko tieto veci vydržia na tých záclonách aj tieto, neviem, no. Je to tuším turecká výroba, tak jednoznačne tamto menu chýba v nejakom zrozumiteľnom jazyku. A ešte jedna vec, čo mi tam strašne chýba. Neviem, ešte som na to nedošiel, možno sa to nedá, možno sa to dá, ale asi nie. Takéto menu je a nedá sa zobraziť údaje z tachografu. Čo mi teda moc chýba, lebo nevieš si pozrieť dobu jazdy a dobu odpočinku, takéto musíš túto tachografe listovať. Aj počas jazdy je to také nepohodlné, lebo musíš venovať pozornosť tuto hore, čo je trošku nevenovanie sa riadeniu, by som povedal. Neviem, no, toto je môj názor o tom, s tým autom jazdím od utorka. Takže
Toľko by som povedal. A ešte taká vec jedna, že už v týchto moderných autách páni navrhári, konštruktéri by mohli vymyslieť niekde sem nejakú zástrčku, buď 24-voltovú alebo 12-voltovú na tieto mýta, lebo je tých mýt dosť a keď ich máte plné sklo, musíte mať takúto predĺžovačku a takto káble ťahať cez toto a už to je také divné, no. Že bolo by dobré, keby sa tam dala zástrčka nejaká a na tieto krabičky, lebo tieto naše a české poltehly, no, to stojí za to. Keď sa vám video ľúbilo, zdieľajte na sociálnych sieťach, dajte odber dole, červené tlačidlo, odber, pod tým, vedľa toho zvonček a budú vám chodiť novinky. Prihláste sa na odber, keď uznáte za vhodné. Poteší ma každý jeden odber, každý jeden like. Však robím pre vás tie videá. A vidíme sa zase pri nejakom ďalšom videu. Ahoj. We can change anything.